Televízne centrum v Mlynskej doline bude mať svoju dominantu bez pochyby vo výškovej 29-poschodovej budove. Jej jadro vytiahli pracovníci stavoindustrie progresívnou technológiou, systémom posuvného debnenia. Oceľovú konštrukciu majú na starosti breznianski mostári. Glajchu dotiahli za 13 mesiacov, tak ako im to určoval plán. Ibaže s dvojmesačným sklzom, ktorý im stavbári zanechali do vienka. Dnes uzatvárajú príchytky pre obvodový plášť budovy. So štrešnou konštrukciou musia predbežne čakať, kým stavbári vybetónujú najvyššie podlažie. To však tak rýchlo nebude, lebo chýbajú tesári. Tí traja, čo v 90-metrovej výške pripravujú rezivo a guľatinu, bez ďalšej partie na také náročné debnenia nemôžu stačiť. V celom stredisku chýba 25 tesárov. Nenájdu sa tesárske čaty, ktoré by pomohli pri výstavbe televízneho strediska v Mlynskej doline?